Dobrý deň prajem. Dovolte mi, aby som vás privítal na ďalšej zaujímavých diskusií. Tá terajšia bude mať názov Doprava budúcnosti a na to, čo zažívame každý deň, ale ako to budeme zažívať v budúcnosti a ako to budú zažívať tí po nás, sa pozrieme vo veľmi inteligentnej a vzdelanej spoločnosti pánov, ktorí by mali o tom vedieť nielen preto, čo robia v rámci svojej práce, ale aj o mnoho viac a možno, že nám povedia také pohľady na dopravu a na to, čo z nej niekedy v budúcnosti bude, čo sme si zatiaľ nepredstavili. Dovolte mi zatiaľ predstaviť rečníkov. Po mojej pravici sedí pán profesor Milan Dado, dekan elektrotechnickej fakulty Univerzity Žiline. Pán Peter Badík je výkonný riaditeľ spoločnosti Greenway Operator, ktorá je prevádzkovateľom elektrických aut. Ahojte. Pán docent Fedor Gömery z elektrotechnického ústavu je taký známy vedec, že ani neviem, čo by som o ňom ešte viac povedal, čo by ste nevedeli. Pekný deň želám. A pán inžinier Martin Bugár z Ústavu automobilovej mechatroniky Fakulty elektrotechniky a informatiky STU sa tiež zaoberám elektromobilitou, pretože pracuje na oddelení elektromobility, automatizácie a pohonov. Má najdlhšie pracovisko. Pekný deň všetkým. A zjavne aj najsilnejší fanklub. Tá prvá otázka, keďže sa máme dotknúť toho, ako bude v budúcnosti vyzerať doprava, možno, že na začiatok by sme sa mohli spýtať, či v budúcnosti vôbec budeme vnímať niečo také ako doprava, pretože dnes vnímame dopravu, áno, neidem niekam autom, idem niekam autobusom, idem niekam. Nebude to vyzerať inak? V tejto oblasti sa dosť často vyskytuje slovo mobilita. Hovorí sa o tom, že v budúcnosti sa budú dopravné riešenia riešiť skôr tak, no inak ako dnes, keď hovoríme o nejakých typoch dopravy. Hovorí sa o mobilite. Veľmi zaujímavé idei v tejto oblasti majú všetci ľudia, ktorí sa zaoberajú elektromobilitou a preto prvého oslovím Petra Badíka. Ako môže v budúcnosti vyzerať doprava ako taká, alebo budeme vôbec rozmýšľať o tom, že aký typ dopravy využijeme? No, to je taká otázka, ktorá presahuje elektromobilitu, lebo elektromobil a je iba jeden z druhov tej rôznej dopravy. Ja si myslím, že doprava v budúcnosti bude v prvom rade o mnoho pohodlnejšia ako dneska a bude taká efektívnejšia. Že to je, či už to bude, ona bude prejdeť takou veľkou integráciou, to znamená, zintegrujú sa všetky možné druhy dopravy a vy si budete môcť optimálne vybrať, či sa vyberiete z miesta A do B, z B pešo, na bicykli, mestskou hromadnou dopravou, vlastnou dopravou, vlastným autom alebo nejakým podom, ktorý vás bude prepravovať bez toho, aby ste vôbec šoferovali. A tá prvá veľká zmena, ktorú podľa mňa budú všetci pociťovať, bude práve takáto integrácia. Čo už bude pod tým motorom, alebo pod tou kapotou, či to už bude elektromotor alebo bežný motor, to je otázka číslo 2. Ja si samozrejme myslím, že to bude elektromotor. Ale tá zmena pre toho užívateľa bude podľa mňa taká, že to bude jednoduchšie a pohodlnejšie, komfortnejšie. A ten výsledok bude, že doprava bude stále menej a menej strátený čas. To, čo dneska ľuďom chýba, je čas. A to, čo najviac chcú, je čas. Chcú strátiť viacej času s rodinou alebo viacej času efektívnejšie pri práci. Takže ja myslím si, že doprava budúcnosti bude o tom, že nám dá naspäť zase kúsok času. Ďakujem veľmi pekne, začíname veľmi zaujímavo. Ak budeme mať riešiť tieto typy dopravy, asi bude pomerne dôležité, aby sme si vybrali ten správny, ktorý nám bude vyhovovať a základom dobrého výberu budú zrejme informácie. Pán Dado, aký bude podľa vás, aké bude informačné pokrytie toho, aby sa vyberala správna doprava pre pohyb z miesta A do miesta B? Ďakujem veľmi pekne. Ja nemyslím si, že by sa nejak umelým spôsobom preferoval ten alebo ten druh dopravy. Ja mám pocit, že budúcnosť bude v prvom rade o dobre integrovanej doprave, tak aby som sa dostal, keď hovoríme tak z miesta A do miesta B, s využitím rôznych dopravných prostriedkov, aby som mal tam minimálne straty, aby som to mal pohodlné, aby som tam nemal problémy s taškou, aby to bolo bezbariérové a mnoho ďalších vecí k tomu by som povedal. Ale čo ja osobne verím, ja som
taký dopravák, že ja sa na dopravu dívam cez informačné a komunikačné technológie. A myslím si osobne, že práve informačné a komunikačné technológie, a to myslím, že by sme si vedeli vzájomne prihrávať, veľmi významným spôsobom zmenia dopravu. Ja sa veľmi často zamýšľam napríklad nad tým, chcem sa približiť takej realite. V roku 2008 začala kríza, alebo to obdobie, ktoré nazývame krízou. Pravdepodobne väčšina z vás budú so mnou súhlasiť, koľko nových elektronických zariadení dostali výrobcovia automobilov do nových aut po roku 2008. A ja si myslím, že to bol aj boj byť konkurencieschopnejší, dávať tomu účastníkovi premávky novú službu, aby ten automobil bol bezpečnejší a tak ďalej. Takže ja osobne verím, že k tomuto pôjde a ešte si rozohrám tú debatu. Dnes v oblasti informačných a komunikačných technológií je naakumulované obrovské množstvo nových riešení. Či sú to veľké počítače, či sú to, čo sa nazýva cloudami, či je to nové metódy spracovania dát, signálov, senzorika k tomu, nové systémy komunikácie, teraz hovoríme o bezdrôtových komunikácie typu 4G, o chvíľu tu bude 5G a podobne. Sú to už dneska systémy, ktoré sú veľmi jednoducho a veľmi užívateľsky priateľne využiteľné pre podporu dopravných riešení. Takže a toto doprava podporená takýmito systémami je doprava, ktorej sa hovorí, že je inteligentná. Dneska všade sa hovorí o smart riešeniach a ona sa bude prepájať cez tieto smart technológie ešte s inými vecami, ktoré budú súvisieť s bezpečnosťou, s inou logistikou k tomu automobilu a podobne. Takže ja osobne verím úspech prepojenia informačných a komunikačných technológií a dopravných riešení. Ad hoc siete, komunikácia s infraštruktúrou, komunikácia auto-auto a podobne. Takže zatiaľ asi toľko, ale to je tak trošku moje videnie do budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. Kým položím ďalšiu otázku, je tu ešte taká vec, pokiaľ sa vám moje otázky nezdajú dosť dobré alebo vám napadnú lepšie, je tu možnosť položiť otázky cez Slido a budeme ich priebežne sledovať, pretože budú zobrazené aj na plátne, ako už sa aj ukazuje. Takže môžeme dostať vašu otázku aj medzi diskutujúcich, takže pokojne máte šancu byť lepší ako ja, čo je asi veľmi ťažké. Po tom, čo hovoril pán Dado, vyzerá, že akoby doprava v budúcnosti mala byť veľmi organizovaná a fungovať podľa takých, možno, že nie pravidiel, ale skôr spôsobom, ktorý by mal mať systém. Pán Gomori, podľa vás je to možné, ako vy sa zaoberáte skôr prírodnými vedami a takým niečím, čo je tak usporiadané same od seba a funguje to o mnoho lepšie, my na to nemáme až taký vplyv, je vôbec možné, aby to fungovalo v menšom chaose ako dosiaľ? Možné to určite je v princípe, alebo existujú na to nejaké modely, ale stačí sa len pozrieť na to, ako je riešená bicyklová doprava v Bratislave a vidíme, že tie problémy môžu byť niekde úplne inde. Nie, že by na to neexistovali tie ideálne riešenia, ale ako si ich nevieme dostať do praxe. Takže ja verím tomu, že dopraváci budú neustále zlepšovať tie systémy. Chcel by som upozorniť ešte na také dva aspekty, ktoré tu máme. Jeden aspekt, zrejme mnohí z vás používajú Skype alebo podobnú internetovú službu a keď o tom trošku rozmýšľame, ona nám vlastne svojím spôsobom nahradila istú časť cestovania, že namiesto toho, aby sme museli osobne za niekým zájsť, tak sa s ním môžeme porozprávať na takej úrovni, že nám to postačuje. Samozrejme, nepostačuje to na všetko, ale na nejakú komunikáciu to stačí. Takže v tom vidím jeden smer, že vlastne tú nevyhnutnosť cestovania alebo prevážania tovarov by sme do budúcnosti mali sa snažiť nejak redukovať, aby naozaj sme prepravovali len to, čo treba.
A druhý aspekt ešte, na ktorý chcem upozorniť, sú ľudia, alebo niekedy sa nám stáva, že sa nechceme z miesta A do miesta B prepraviť čo najrýchlejšie. Ale tak, aby sme mali z toho čo najväčší zážitok. Mám priateľov a mne zase zostane tie, že si niekedy vyberiem cestu, ktorá je kľukatá, vedie paralelne s diaľnicou, ale je to pekná cesta a keď mám ten čas, tak môžem mať aj z toho cestovania pekný zážitok. Tak ja si myslím, že do budúcnosti istý sektor dopravy sa bude orientovať práve týmto smerom, že teda bude poskytovať ľuďom nejaký pekný, zaujímavý zážitok, že budú poznávať krajinu, cez ktorú prechádzajú. A myslíte si, že sa to bude dokonca v budúcnosti deliť? Že bude akoby tá časť dopravy, ktorá bude mať naozaj iba ten presúvací účel, či už pre ľudí, alebo pre nejaké veci, a potom bude nejaké presuny, ktoré budú mať naozaj iba zábavný účel? Áno, ja si myslím, že do budúcnosti taký ten konečný cieľ, ktorý samozrejme sa nedá dosiahnuť ani zajtra, možno pozajtra, je taký, že niekde doma na chodbe bude mať taký kút, tam bude klávesnica, na ňu naťukám, kde sa chcem dostať, stlačím tlačidlo a budem na tom mieste rýchlo prepravený. Ale napriek tomu si myslím, že niekedy budem mať treba záujem tým bicyklom sa previesť raným mestom, pretože mám z toho nejaký príjemný zážitok a nejde tam iba o to, aby som sa niekam dostal. Pán Bugár, teraz otázka na vás. Keď sa, neviem, aké presne, v akej oblasti elektromobility sa pohybuje váš výskum, ale myslíte si, že tie autá, ktoré vzniknú na základe toho výskumu, ktorý vy robíte, aby som sa to takto čo najkomplikovanejšie spýtal, budú tá oblasť presunov, alebo aj tá oblasť možno, že zábavy? Elektromobily budú každopádne budúcnosť dopravy, pretože v horizonte 10 rokov budeme stále potlačovať a vyvíjať nové technológie pre elektromobily, stále budeme zisťovať ten daný smer, tomu sa nevyhneme. Avšak spaľovacie motory tu budú existovať. V horizonte 20 rokov, keď ste sa na to pýtali, tak už naozaj tá ropa bude dochádzať, čiže tie technológie, ktoré my vyvíjame, ktoré implementujeme, budú jednak potrebné z pohľadu dopravy a jednak s tým ruka v ruke pôjdu informačno-komunikačné technológie, telematika, a bude už o 20 rokov fakt závažný problém, ako ľudia sa budú dopravovať a ako dostupné budú tie dopravné prostriedky. Vôbec aká ich cena bude, pretože iba technici, ktorí vyvíjajú nové technológie, či už informačno-komunikačné, či už pohonné systémy, či už energetické systémy, tak od toho sa bude odvíjať, ako dostupné to bude pre bežného človeka, pretože my si tu môžeme modelovať rôzne prípady, ako sa budeme presúvať, ako efektívne, s akou radosťou. Ale naozaj tí technici, ktorí robia vedú výskum v elektromobilite a v konečnom dôsledku prinesú to vozidlo, ten elektromobil na trh, od toho sa celá tá elektromobilita a náš stupeň mobility odvíja. Pretože aj teraz sme dostali EAPA, potrebujeme nabíjacú infraštruktúru, potrebujú to ľudia poznať, potrebujú sa oboznámiť s tými technológiami a v neposlednom rade tie technológie musia byť dostupné pre človeka. Teraz, keďže ste načali aj ten praktický rozmer nielen dostupnosti rôznych dopravných prostriedkov, ale aj celkovej nejakej ekonomiky tej prevádzky, spýtam sa niečo úplne proti tomu, aký pohon si predstavujete pre dopravné prostriedky v budúcnosti? Myslím, že spýtať sa to Petra Badíka bude dosť odvecí, lebo čokoľvek by iné povedal ako elektrínu, šokuje ma, ale môžeme u neho začať, lebo tam aspoň vieme, kadiaľ pôjde. No, ja si predstavujem elektrínu, lebo elektromotor je tá zatiaľ ten najefektívnejší spôsob výroby tej kinetickej energie smerom dopredu. Je tam nejaké turbíny a nejaké podobné veci. Ale samozrejme otázka je v batérii, to znamená uskladnenia energie. Ale to tiež opäť zase presahuje elektromobil, lebo uskladnenie energie ako také je téma, ktorá je dôležitá pre strašne veľa oblastí. Od kardiostimulátora až po, ja neviem, lietadlá v konečnom dôsledku. Dôvod, prečo dneska napríklad my nelietame dronmi velikánskymi z miesta na miesto, je ten, že nevieme uskladniť energiu. To je tak energeticky náročné, že my nevieme
uskladniť energiu do dostatočne malej baterky, aby sme lietali. Takže myslím si, že toto treba vyriešiť tiež, ale ak sa bavíme o pozemnej doprave, tak elektrický motor. Pán Gomori, ako vy vidíte, kedy bude či už elektrina alebo nejaký iný z tých moderných typov prepravy alebo dopravy energetických zdrojov použiteľný na to, aby bol úplne univerzálne použiteľný na rôzne typy dopravy? Či už to budú autá, alebo možno nejaké ďalšie lietajúce stroje? Čo to bude? Tak toto si netrúfam povedať. Ja si myslím, že tá rozmanitosť tam bude zotrvávať. Čiže vezmeme si už len to, že dopravujeme nielen ľudí, dopravujeme aj tovary. A tam zrejme najefektívnejšie systémy sú nejaké tie kontejnerové. Viem si také, čo si predstaviť, že kamióny by sme niekde na hranici naložili do nejakého, na nejaký systém, ktorý by podzemným tunelom ich potom vyplul na druhom konci republiky, bez toho, aby sme zažívali hluk a znečistenie ovzdušia, ale to samozrejme nemôžeme robiť s ľuďmi. Takže ja si myslím, že tie systémy budú stále rôznorodé a neviem si predstaviť, že by jeden systém získal úplnú prevahu. Alebo ešte spresním tú otázku, z akej vednej v akej vednej disciplíne bude urobený najdôležitejší objav, ktorý zlacní dopravu? No, najlacnejšie, jedna vec je, že najlacnejšie je to, čo zbytočne nemíňame. A druhá je, že naozaj do budúcnosti celé energetické zabezpečenie sa musí stále viac orientovať na zdroje, ktoré nevyčerpávame, na obnoviteľné zdroje. Čiže moja predstava je, že pohon cez napríklad slnečné články alebo cez palivové články, ktoré spalujú vodík, menej ho na vodu, že to sú tie smery, ktoré si vynúti nakoniec aj ekonomika. Ja by som len doplnil k tomuto. Doprava, ak hovoríme, že ktorý bude najlacnejšia, najefektívnejšia, alebo niečo také, ono v doprave je to z veľkej časti vždy aj o organizácii toho systému. Pretože my môžeme mať lacné auta, ale pokiaľ sa v tom aute vezieme jeden ráno, zapcháme cesty, zdržiavame, čas je, sú peniaze, takže ono, cena dopravy a efektívnosť dopravy bude vždy závisieť aj od toho, ako budeme mať tú dopravu zorganizovanú, ako bude naviazané jedný druhý doprav na iné druhý doprav, ako to bude synchronizované, či to bude taktované, či tam bude nejaké parkovisko, kde môžem bez problémov zaparkovať na mojom aute a či tá doprava bude v neposlednom rade čistá, či ma to tam osloví vnútri, keď si sadnem do toho verejného dopravného prostriedku. To všetko súvisí s tým, že koľko tá doprava nakoniec bude stáť, pretože keď to tí ľudia budú využívať radi a keď zaplatia za to, keď ich bude veľa, tak tá doprava bude lacnejšia. Čiže to len chcem zdôrazniť, že tu v tomto prípade je veľmi dôležitá organizácia celého systému. Myslíte si, že to riadenie bude musieť mať aj ten rozmer prikazovací alebo povoľovací, že napríklad ten riadiaci systém, ktorý bude riadiť presun ľudí a možno, že aj nejakého tovaru, bude zároveň aj riadiť alebo prikazovať alebo nejakým spôsobom ovplyvňovať, ktorý sa bude využívať. Poviem veľmi jednoduchý príklad, v niektorých veľkých mestách sa niektoré dni povolí premávka autám, ktoré majú párnu značku a druhý deň nepárnu. Niečo na tento spôsob ľubovoľne komplikovanejšie. Keď ste tú otázku kladli, tak som tak rozmýšľal, ako odpovedať a ja by som povedal, že bude tam zrejme aj určitý faktor toho príkazového riešenia, ale ja by som ho najradšej nevidel ako dominantný. Ja by som bol najradšej, keby to bolo urobené tak, že to bude slúžiť občanovi, tej skupine občanov, tým obyvateľom toho mesta. Skrátka, aby sa ten systém prispôsoboval požiadavkám občanov, aby to bolo pre nich, aby to chceli využívať. Ako my môžeme postaviť aj neviem akú električku, alebo neviem aké metro, ak to metro bude viesť niekam, kde nemá koho zobrať, alebo
ak tam bude chodník, ktorom sa všetci zablatia, keď tam pôjdu, tak to budú asi využívať ťažšie, ako keď to bude príjemné, keď tam budú okolo príjemné prostredia, parky a podobne. Ono veľmi často na tomto vyhrávajú dopravné systémy vo svete, že nemáte problém prekročiť tú hranicu z jedného druhu dopravy na druhý druh dopravy. Však si len predstavte, ako fungujú spojenia letísk s mestami a so železnicami aj v Európe, v týchto veľkých mestách. Absolutne bez problémov, lebo je to zintegrované všetko. Ten vlak chodí tak, koľko lietadiel priletí na to letisko, tak zhruba toľko vlakov, toľko vagónových odvezie tam, kde treba. Čiže nie je to pretlačené, je to tomu občanovi prispôsobené. Ten občan za to rád zaplatí, lebo je to pre neho. A myslím, že pri všetkých týchto riešeniach, a to si musia uvedomiť aj tí, kto tú dopravu riadia, či je to v mestách, či kde, musia mať v zornom uhle občana, ktorému to má slúžiť. Pripomína rôzne koncepty, ako je Smart Cities a tak. A to Smart asi bude musieť platiť nielen pre tie systémy, ale aj pre tých ľudí, čo budú dávať tie zadania, čiže pre politikov. Taká vec, hovorili ste viackrát o tom platení. Existuje možnosť, aby v rámci toho systému bol spôsob, si mohol človek zaplatiť za to, že si vyberie spôsob dopravy? Že OK, kto bude chcieť nie je tak ako dnes, že kto bude chcieť pôjde lacnejšie cestovať, pôjde mestskou dopravou, kto nie autom, ale že jednoducho inak to nebude možné. Ja si myslím, že to je riešiteľné toto, že si on zaplatí ten lístok tak, ako bude chcieť jednotlivé druhy. Tak dneska sú také príklady, napríklad v Kodani to funguje. Vo veľkej Kodani máte dneska systémy, ktoré sú totálne integrované, kúpite si jeden lístok a idete z električky na nejakú podzemnú dráhu a na autobus a neviem kde a vôbec ani neviete pomaly, že meníte dopravný prostriedok, ale presúvate sa z miesta na iné miesto, kde potrebujete. Takže ja myslím, že tu je cesta. Znovu, bohužiaľ, musím povedať, že to je len otázka využitia veľmi často organizácie toho systému, poriadna organizácia toho systému a využitia tých možností, ktoré nám dneska poskytujú informačné a komunikačné technológie. Lebo, a tým asi skončím túto tému, lebo dnes sa vo firmách, ktoré sa zaoberajú oblastiami IKT, nahromadilo toľko poznania a toľko technológií, že oni budú musieť chcieť to niekam predávať. A ja si myslím, že práve doprava je jeden priestor, kde to budú vo veľkom tlačiť, tieto technológie. Peter, teraz otázka. Ako veľa už dnešné mobilitné riešenia dokážu z toho, čo hovoril pán profesor, a kde sú najväčšie diery v tom, aby to mohlo fungovať? Pomáhajú už dnes, tak autá už nie sú prešpikované elektronikou, takže to je jeden rozmer, ktorý pomáha, aby tie autá fungovali. Snažíme, je trend mať autá spojené. Ak si dneska kúpite napríklad moderné elektrické auto, tak ono vás už informuje o tom, ako máte baterku, kam máte dojazd. Automobilky sa snažia integrovať napríklad informácie o nabíjacej sieti do toho automobilu, tak aby keď si poviete, že chcete ísť z mesta A do mesta B, tak oni vám optimálne navrhli, ako to auto povedzme dobiť počas tej cesty, takže už teraz je to napríklad takto prepojené, ale myslím si, že to pôjde ďalej, to nebudem opakovať, proste tie integrované systémy, ktoré budú spájať, to je tá cesta. Jasné. Prípadne môžeme sa aj pozrieť, či nemáme nejaké otázky cez Slido? Či niekto mal pocit, že má lepšie? Aha. No, to je otázka, ktorá ešte asi rátala s tým, že by tam bol aj pán profesor Klein, ale celkom ma zaujíma váš názor na to, že aká je najväčšia technická a komerčná výzva spojená s vývojom aeromobilu. Ak sa niekto z vás cíti na takú otázku, bude ma to zaujímať. Pán Klein by asi vedel, že on už to má, ale spýtajme sa. OK, zaobídeme sa. Ja len tým, že som... Chcem odpovedať, neviem, či odpoviem dobre na to, ale myslím, že ten vývoj vo svete sa začína uberať aj týmto smerom. Dneska možno, že to nie je o lietajúcom automobile ako lietadlo, ale sú to práve dopravné prostriedky, ktoré letia a sú možno na princípe nejakých tých veľkých dronov alebo niečoho takého, samozrejme je tam problém
zdrojov energetických a podobne. Ale ja si myslím, že ľudia to budú chcieť riešiť týmto spôsobom. Že budú to chcieť riešiť. Ja vzduchom sa zápcha obchádza najlepšie. Nie, ja tomu verím naozaj, pretože tie časti tých technológií sú dneska vyvinuté. To len treba dávať dohromady a hľadať to, ako to integrované riešenie. Samozrejme, nemôže to byť tak, že budú lietať tu všade tie nejaké drony, ale nie, myslím, že to bude, napríklad možno, že to bude pre nejaké emergency, alebo pre nejaké takéto služby na začiatok, možno, že v tom vojenstve a podobne, ale ja mám pocit, že sa to bude hýbať aj týmto smerom, že je to budúcnosť. Ja by som sa pridal k tej výzve technickej toho aeromobilu. My sa stále bavíme o tom, že aj ten aeromobil má spalovací motor. Prosím vás, zabudnime na to o 20 rokov, že budeme poháňať to auto, alebo chceme poháňať to auto fosílnym palivom. Ja sa zase vrátim k tej otázke, že kedy bude plne integrovaná tá doprava pre ľudí. Ľudia chcú jazdiť 500-600 kilometrov, áno? S tým, či už aeromobilom, či už elektromobilom, čiže ten vývoj sa nezastaví. A ten energetický zásobník nepostojí pri akumulátorových batériách v elektromobile. Spoločnosť Mercedes, Nissan a GM si dalo, že o 10 rokov vyvinie elektromobil s palivovým článkom, ktorý bude dotankovať vodík. Prosím vás, tu ten vývoj smeruje, či už lietadiel, či už automobilov, či už bezobslužných dopravných prostriedkov, kolobežiek, motorek, všetkého. Čiže tu budúcnosť je, že jeden stupeň vývoja e-mobility je v akumulátorových systémoch, čiže v klasických elektromobiloch poháňaných akumulátorov batériou, ale my sa musíme pozerať na horizont 20-30 rokov dopredu, kedy naše deti budú chcieť jazdiť na elektromobiloch a keď to bude plne integrovaný palivový článok do elektromobilu, do lietadiel, ktoré budú, lebo to vodík je jediný nahraditeľným zdrojom paliva na tejto planéte, ktorým môžeme vyrobiť elektrolizu alebo čímkoľvek, áno, len je to technologicky náročné, ale ten vodík vieme dotankovať za 5 minút tak ako palivo, či už naftu alebo benzín a technológia, ktorou sa vodík premieňa na elektrinu a tá poháňa, či už elektromotor, kolesa, lietadlo, čokoľvek, tak tá je teraz náročná. A tu potrebujeme si všetci uvedomiť, že toto potrebujeme, tieto náklady znížiť. Mercedes Nissan si dal za úlohu za 10 rokov o 70% znížiť náklady na elektrický pohon, čiže na palivový článok. A toto bude budúcnosť, 10-20 rokov vízia. A vtedy, keď budeme tankovať vodík do elektromobilov, tak vtedy bude cenovo dostupný ten elektromobil a vodík bude cenovo dostupný, tak ľudia sa nebudú báť si kúpiť ten elektromobil z pohľadu dojazdu, z pohľadu technológií, z pohľadu zábavy a z pohľadu ceny. Vtedy to až bude plne integrované. Ten vývoj sa nezastaví, že tu sme skončili na tejto úrovni elektromobilu s akumulátormi alebo superkondenzátormi. Tie technológie budú musieť ísť dopredu. Nemci si to uvedomili, budú čerpacie stanice na vodík, či nie len nabíjacie stanice, ale čerpacie stanice na vodík. Američania taktiež, Florida má integrované čerpacie stanice na vodík a tá technológia vývoja elektromobilov smeruje týmto smerom. Si to uvedom, lebo naozaj nemáme my adekvátnu náhradu za naftu a benzín. My môžeme sa tu hrať na to, že áno, syntetizujeme takú naftu, onakú naftu z morských hriazd, ale vedci sa snažia naozaj vyrobiť vodík ako čisté palivo pre elektromobily. To si zakrývame oči, ale o 30 rokov jednoducho z čoho budeme syntetizovať lieky, plasty? Z ropy? Teraz ešte to ide z ropy, ale z ropy to už nepôjde. Budeme sa chcieť voziť. Adekvát, alebo vyvinieme také akumulátorové systémy pre tie elektromobily, ktoré budú efektívnejšie. Nikto teraz, ako povieme, že akú životnosť majú tie akumulátorové systémy. Čo s nimi budeme ďalej robiť? Dobíjame 15-20 minút, je to fajn, do nejakých 80% kapacity u tých elektromobilov. Nočné nabíjanie 8-9 hodín, ale stále máme akčný rádius pri elektromobiloch 200-250 km u nejakých špičkových technológií, ktoré sú nasadené 500-550, ale ľudia chcú jazdiť aj 600-700 km. Toto si uvedomme. Podľa mňa pán Klein môže ľutovať, že tu s nami nie je, mohol nájsť aj kopu inšpirácie. Môžeme sa pozrieť, aké ďalšie otázky prišli.
táto otázka, v podstate ste ju dobre načali. Je tam otázka, nemusíte sa na to ani pozrieť, ja vám poviem. Ako by sa dala zlepšiť problém malého dojazdu elektromobilu, či je to otázka blízkej budúcnosti? Podľa mňa tá otázka ani nie je dobre položená. Ja by som ju možno skúsil položiť tak, že budeme stále musieť pozerať na autá tak, že keď mám auto, tak musím s ním vedieť vyriešiť všetky svoje dopravné potreby. To znamená, že rovnako s ním musím chodiť každý deň do roboty, ako s ním musím ísť aj na výlet, aj na dlhú dovolenku a podľa možnosti aj na road trip. Podľa mňa skôr nie. A keby sa tak ľudia správali, asi by sa v mestách aj dobre parkovalo. Ale otázne je, ako to riešiť potom, pretože zase ani nemôže mať každý auta na každý účel. Takže, Peter. Ak môžem, tak prvú vec, veľmi dôležitú informáciu. Ako predĺžiť dojazd elektromobilov? Veľmi jednoduchá otázka, až triviálna, dať tam viacej batérií. A to nie je, na to prišla Tesla. V zásade, ak si pozrite Teslu, ktorá má dojazd 400, 500, 600 kilometrov a vedľa si posadíte Nissan Leaf, ktorý má dojazd 200 km a ak sa pozriete na ich spotrebu, na kilometer, na technológiu, tie technológie sa nelíšia dramaticky. Sú tam nejaké odlišnosti, ale tie sú na úrovni niekoľkých percent, ani nie desiatok percent, ale niekoľkých percent. Čiže jediný rozdiel medzi Teslou a Nissanom je, že Tesla sa rozhodla, že do svojho auta dá viacero batérií. Proste viacero tých šulkov tam je, to je jednoduché. A otázka je, že prečo to nerobia iné automobilky, odpoveď je, lebo balansujú medzi cenou, tým, ako drahé to auto má byť a tým, aký je dopyt a kde to cieľia. Ak cieľia elektrické auto hlavne do miest a pre ľudí, ktorí sú v Paríži, chodia 30 km denne, tak je to úplne dostatočné. Tu sa dostávame k tomu, čo si povedal, že každé to auto má svoj typ využitia. Nikto sa nečuduje, že si vo Ferrari neodvezie metrák štrku. No proste sa neodvezie. A presne na toto aj, takto sa na to treba pozerať. Elektrické auto už dnes má svoje použitia, kedy je absolútne dostatočné a absolútne vhodné. A pokiaľ ten človek si povie, že pôjde na elektrínu, tak ja si myslím, že dneska si 95% svojich potrieb obhospodári. Samozrejme sú špeciálni typy využitia, niekto, kto chodí každý deň na veľkú vzdialenosť, chodí každý deň Bratislavy do Košic, pre neho to nie je voľba, ale ten počet ľudí, ktorí by dnes mohli využiť elektrický automobil, je výrazne, výrazne, výrazne vyšší ako podiel elektrických automobilov na trhu. Čiže my vôbec nemusíme dneska dobiehať nejaké technologické rozdiely alebo nejaké technologické nedostatky. Samozrejme, technológia pôjde dopredu, to je bez pochyby, ale my dnes už technológiu máme, je to skôr o tom, ako tie auta využívame, aby sme ich využívali ekonomicky a tam sa treba troška nad tým iba porozmýšľať lepšie. A potom, keď sa bavíme o tom, že aby mali dlhší dojazd, no tak väčšie baterky, viac baterií, to je otázka ceny. Pán Gomory, povedali mi, že vy dokonca ste sa pripravili s nejakou prezentáciou a celkom ma zaujíma, ak ste sa práve vy pripravili k téme dopravy, tak som veľmi zvedavý, ako. Dobre, tak ja by som poprosil režiu o to videjko, taký film. Máme filmy. To tu. Nie, toto je... Poprosil by som o čosi iné. Mám tam aj video, ktoré bolo natočené v našom laboratóriu. Výborne. Toto je elektrotechnický ústav, naše laboratórium, v ktorom sa zaoberáme výskumom supravodičov. Supravodiče sú vodiče s nulovým elektrickým odporom. To, že majú nulový elektrický odpor, vám tu na za chvíľku ukážeme. Máme tu na zapojený obvod, toto je kantalový výhrevný drôt, v strede je medený drôt a na ľavom okraji je kus supravodivej pásky. Keď to ochladíme kvapalným dusíkom, tá supravodivá páska stratí elektrický odpor a je schopná prenášať bez akéhokoľvek zohrievania veľké prúdy. Kolega postupne bude teraz zvyšovať ten prúd, ktorý púšťame do týchto troch vodičov. A to, čo uvidíte o chvíľku, je, že ten odporový drôt napravo sa bude postupne veľmi zohrievať, ten medený sa začne časom zohrievať tiež, tam vpravo dole je prúd v ampéroch, čiže momentálne tam je nejakých 60 ampérov, ktorých tam púšťame. A naľavo supravodivá páska, táto všetko vydrží bez toho, že by si vôbec niečo všimla. Takže toto je taká demonstrácia, že čo sú schopné dokázať supravodivé materiály, supravodivé vodiče.
Tak, odporový drôt, ten sa už žeraví. Keďže je v dusíku, tak sa mu nič nestane, na vzduchu by sa spálil. 110 amper tam išlo teraz. A vidíte, naľavo tá supravodivá páska, ani bublinky okolo nej nevznikajú. Nič sa tam nedieje. Takže viete si predstaviť, že z takéhoto materiálu, keď by sme navinuli nejaké vynutie elektrického motora, a teraz by som už poprosil tú PowerPointovú prezentáciu, tak mohlo by ten motor fungovať lepšie. Takže toto je taká analýza supravodičiarskej jednej firmy, kde by sa dali použiť supravodivé vodiče, kde by mohli v akých motoroch nahradiť medené vodiče. A z tých 7 koliesok 3 sa týkajú dopravy. Naľavo sú tam elektrické autá, potom celkom hore je elektrické lietadlo a pod ním je loď. Takže tu je taký obrázok, firma japonská Sumitomo spravila auto s elektromotorom so supravodivým vynutím. Samozrejme, ako sme videli na tom predošlom obrázku, aby supravič fungoval, potrebuje chladenie kvapalným dusíkom v tomto prípade, takže aj tu na kolegovia musia do toho motora naliať kvapalný dusík. Tu nás sú nejaké detaily, že ako ten elektromotor vyzerá. Jeho hlavnou výhodou je, že môže byť menší, pretože tým istým vynutím, tým istým priestorom môžeme prenášať väčšie prúdy. Tuto je iný príklad, to je americký projekt elektrického lietadla. Lietadla majú ten problém, že ich motory musia byť dimenzované na vzlet, čo je podstatne väčší výkon, než ktorý je potom potrebný pri normálnom lete. Použitie série elektromotorov, ktoré navyše môžu mať približne rovnakú účinnosť a záber pri otáčkach v širokom rozmedzi, by mohlo viesť teda k lepšiemu výsledku. Takže tu je to rozkreslené. Vidíte, že také lietadlo bude musieť mať aj ten rozvod kvapalného dusíka. Toto sú plány do budúcnosti a celkom taká prízemný moment. Toto je, prosím pekne, na ľavej strane ten pán je vedúci výskumu firmy Siemens a opiera sa hrdo o transformátor, s ktorým má vynutie z vysokoteplotného supravodiča. Je to transformátor pre dieselelektrickú lokomotívu. Viete, že v dieselelektrických lokomotívach transformátor je veľká časť tej hmotnosti. Takže klasický transformátor, ktorý takýto transformátor nahrádza, je tam na ľavej strane. Takže supravodivými materiálmi by sme mohli robiť motory, ktoré budú menšie a tým pádom aj pre dopravu hodnejšie. Spýtate sa samozrejme, že prečo to už dávno nie je. No je to preto, pretože tie materiály sú ešte podstatne drahšie a aj problém chladenia to všetko komplikuje. My ale na tom pracujeme a nie sme teda sami vo svete, na tom pracujú stovky tímov, ktoré sa snažia tieto riešenie ďalej posúvať tak, aby nakoniec sa aj v tom vašom aute takýto nejaký motor vyskytol. Nedá mi to nepoložiť určite najblúbenejšiu otázku vedcov. Čo ešte treba vyskúmať a kedy to zhruba bude, aby sa to dalo použiť v praxi aj v nejakom niečom, nielen v lokomotíve, ale aj v aute napríklad? Jedna časť toho výskumu je taká, na ktorú my nemáme dosah, myslím, my elektrotechnici. A to je skôr otázka pre fyzikov a chemikov, keby dokázali nájsť také materiály, ktoré budú supravodivé bez potreby chladenia, treba s tým kvapalným dusíkom, tak myslím, že okamžite by sa začali nahrádzať všetky klasické vynutia supravodivým. Iná možnosť, ktorú ale vidím, je, ak by v tých vodíkových autách bol vodík vo forme kvapaliny, vodík vrie pri 21 kelvinoch, 21 stupňov nad absolútnou nulou, tam už veľa supravodivých materiálov má vynikajúce vlastnosti. Takže taký motor so supravodivým vynutím, chladený kvapalným vodíkom, by mohol fungovať veľmi dobre. A tá v kombinácii, že ten vodík by súčasne vlastne bol zdrojom pre nejaký palivový článok, ktorý by vyrábal elektrinu, by bola veľmi zaujímavá. A kedy? Ďalej je to v podstate jednoduchá elektrotechnika. Tam tie Maxwellové rovnice, tie platia stále aj pre takéto materiály. A
to, čo, na čom pracujeme my, čo sa snažíme, je hľadať také usporiadanie tých motorov, pri ktorých by tie materiály pracovali čo najúčinnejšie. Sú pravdivé materiálne rozdiel od obyčajných medených vodičov, sú napríklad citlivé na magnetické pole, takže keď my magnetické pole vytvárame, tak oni akoby sami seba nejakým spôsobom zoslabujú a veľmi potom záleží o to, ako presne tvar, aký presný tvar má to vynutie. Okrem toho supravodiče majú nulový odpor len pre prechod jednosmerného prúdu, stáleho. Pokiaľ sa prúd mení a vo všetkých motoroch sa ten prúd meniť musí, vznikajú tam tzv. Striedavé straty a zase ich veľkosť závisí od presného tvaru toho vynutia a striedavé straty to je vlastne ohrev, ktorý treba tým chladením odvádzať, čiže minimalizácia striedavých strát, to je taká naša hlavná téma, ktorou sa zaoberáme na našom ústave, tak tá je veľmi dôležitá z hľadiska toho, aby sme mali menšie nároky na chladenie. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to dosť komplikované. Keďže ja sa veľa pohybujem okolo ľudí z priemyslu a tak z tejto oblasti praxe, veľmi by ma zaujímalo a vždy ma zaujíma pri takýchto veciach, čo z toho sa robí na Slovensku. A to je otázka, ktorú by som sa spýtal pána Bugára. Ako keby sme preložili to, čo vy robíte v rámci svojho výskumu, do praxe. Viete povedať, tak aby sme tomu aj my nevedci rozumeli, aký problém z praxe vlastne tej elektromobility vyriešite, keď sa podarí to, na čom momentálne pracujete? Prípadne môžete povedať, čo to je. Čo riešime momentálne, nejaké problémy v elektromobile? Kombináciu tak dostupných energetických systémov, ktoré budú priamo aplikovateľné pre inteligentné pohonné systémy, čiže pre trakčné systémy, s čo najefektívnejším využitím energie a v neposlednom rade teda taká dôležitá otázka je bezpečnosť tých elektromobilov. To je to málo kto si uvedomuje, ale už automobil je vlastne nástroj pre zabíjanie, elektromobil taktiež je vlastne, by som povedal, elektrický stroj, ktorý môže zabíjať a elektromagnetická kompatibilita patrí do tejto oblasti. Čiže my naozaj musíme vyriešiť nielen technické výzvy v oblasti dojazdu, v oblasti energetiky, v oblasti informačno-komunikačných technológií, ale my musíme v neposlednom rade riešiť aj bezpečnosť. Čiže či už sa tam bavíme o energetických systémoch, z pohľadu akumulátorov, z pohľadu vplyvu rušenia, z pohľadu na človeka, aký to má vplyv, z pohľadu toho, že keby ten elektromobil začal horieť, nabúrate s ním, čokoľvek sa s ním stane, tak musí byť tak vyriešený, aby nepoškodil zdravie človeka. A z tohto pohľadu všetky elektronické veci, ktoré sú v tom elektromobile, ale aj v automobile, sú tak inžiniermi skúmané, vyvíjané a implementované s takou precíznosťou, že aby ten elektromobil naozaj bol bezpečný. Či už pre užívateľa toho elektromobilu, alebo pre ostatných účastníkov cestnej premávky. A na našom ústave teda aj túto otázku toho elektromobilu riešime, čiže elektromagnetickú kompatibilitu a bezpečnosť. Pretože naozaj teraz, keby ste pristúpili k tomu elektromobilu a niečo sa stane, tak budeme sa na neho pozerať, čo s ním, ako narábať s ním tak, aby nedošlo k nejakému úrazu. A toto ten technik a to tí odborníci, ktorých vychovávame na fakulte, na univerzitách, tak musia zvládnuť. Čiže z pohľadu riešenia technických otázok a bezpečnostných otázok. Pán Dado, ktorú oblasť vnímate ako najväčší, buď najväčší problém, ale skôr najväčšiu výzvu a vy? A ako vaša tá IKT oblasť pracuje na tom, aby ju riešila, alebo čo z toho robíte vy v rámci vašej výskumnej práce? No, ja nebudem hovoriť o sebe radšej, lebo to by som možno musel zájsť do úplne inej oblasti, ale u nás, konkrétne na našej fakulte, sa veľmi intenzívne ľudia venujú vývoju nových motorov pre elektromobilitu, elektromotorov. Práve teraz, v tomto období, dokončili vývoj takého reluktančného motora, ktorý má veľmi dobré vlastnosti, robili také tie dynamické zaťaženia a
a merali tento motor a bol porovnateľný so špičkovými riešeniami, ktoré sa dnes v elektromobiloch vo svete používajú, alebo hybridných automobiloch. Mladí ľudia u nás na fakulte začali veľmi intenzívne pracovať v takom solárnom týme a chcú a hrajú sa s tým, aby vyvinuli solárny automobil, ktorý samozrejme nebude na úplne bežné použitie, ale skôr na ukážku, ako sa dá slnečná energia využiť aj v oblasti automobilovej techniky. No a to, čo je mne najbližšie, ako som začal, tak to sú znovu tie informačné a komunikačné technológie. A tu si dovolím povedať, že nielen u nás na univerzite sa venujeme veľmi intenzívne témam na Žilinskej univerzite využitia rôznych riešení z oblasti IKT, od veľkých dát, cez komunikačné veci, senzoriku, ako som hovoril, cez nejaké systémy riadenia a podobne, sa venujeme tomu práve z hľadiska podpory dopravných riešení, dopravy a dopravných riešení. Ale čo ja vidím ako obrovskú šancu pre Slovensko, je to, že na Slovensku, a to je Bratislava, to je Žilina, to sú iné mesta, Košice, je veľmi dobrá základňa firiem, ktoré robia aplikáciu informačných a komunikačných technológií do rôznych oblastí. A ja si myslím, že to je obrovská výzva práve pre aj mladých ľudí, aby sa zaoberali tým, že kde je ten voľný priestor, kde sa to dá využiť v týchto dopravných riešeniach. Keď dneska si porovnáte situáciu napríklad v riadení dopravy, či je to na železnici, alebo je to v mestách, alebo je to na diaľnici a podobne, so situáciou spred 10 rokov, tak tam tie informačné a komunikačné technológie urobili obrovskú zmenu. V pozitívnom slova zmysle. Samozrejme, musí byť tá cesta vybudovaná, musí byť ten chodník vybudovaný, musí byť tá trať vybudovaná, musí ten vlak mať možnosť ísť rýchlo, ale práve tieto veci sú pre podporu a pre to, aby sa tie dopravné prostriedky stali ľahšie využívané zo strany občanov, aby ich chceli využívať, aby sa tam cítili dobre. A myslím, že Slovensko, teraz nechcem to preháňať, ale myslím, že na Slovensku je veľa šikovných ľudí, veľa šikovných tímov, ktoré vedia v tomto smere pohnúť veci dopredu. To nie je náhoda, že v Bratislave je toľko zahraničných firiem z oblasti IT a IKT. To nie je náhoda, že podobne je tomu v Žiline, v Košiciach a neviem kde všade inde, aj okolo Nitry dneska. To je tu aj preto, lebo naši ľudia túto tému zvládajú. A je to len o aplikáciách tých technológií do týchto oblastí. Ďakujem pekne. Jeden z smerov toho, ako sa dá ju tieto technológie využiť a zlepšiť to organizovanie dopravy, je postupne odoberanie vplyvu človeka na tie autá, čoho teda vyvrcholením by mali byť autonómne autá, ku ktorým sme technicky zrejme o mnoho bližšie, ako sa zdá, ale zároveň to vytvorilo veľkú otázku bezpečnosti. V podstate iba veľmi jednoducho by som sa spýtal, je otázka bezpečnosti len čisto to, aby boli tie prístupy dosť bezpečné, vyslovene až skoro z priemyselného hľadiska, zašifrované, zabezpečené, alebo je tam aj nejaký problém, ktorý naozaj musia riešiť vedci z oblasti informačných technológií? Ja si myslím, že tá bezpečnosť je tam, že všetky riešenia, ktoré sa robia aj v automobiloch z tejto oblasti, tak musia byť podrobené veľmi prísnej analýze z hľadiska bezpečnosti. Dneska aj tie najnovšie, nechcem teraz propagovať nejaké autá tu a nejaké firmy, ale na reklamách vidíte dneska, že tie riešenia, ktoré ponúkajú v tom automobile, ktoré sú na báze senzoriky a laserových technológií a všeličoho možného, tak sú s cieľom zvýšenia bezpečnosti v tom aute. Systémy, ktoré sa vyvíjajú z hľadiska ad hoc sietí mobilných car communication alebo car to infrastructure, tie sú len na to, aby sa zvýšila bezpečnosť a v prvom rade bezpečnosť. Ale oni samozrejme musia byť sami o sebe bezpečné, čiže tá téma bezpečnosti je z hľadiska ich vplyvu na bezpečnosť, ale aj to, ako sú tie systémy odolné voči nejakým vonkajším nepriaznivým vplyvom, ktoré môžu byť cielené, aby tie systémy boli
narušené. Samozrejme, že to je veľmi, veľmi, veľmi komplexná téma. Ale ja jej verím. Ja naozaj tejto oblasti verím, pretože tu nastal obrovský pokrok za posledných pár rokov. Sa zmenilo dneska, viete dobre, že keď sa kúpi auto, ktoré je trošku lepšie vybavené, ten komfort pre toho vodiča je jednoducho neporovnateľný s tým, čo tu bolo pred 5 rokmi. Obrovská zmena. A tá zmena pôjde ďalej, pretože tie technológie sú tu, len ich treba tam dostať a aplikovať. A z hľadiska praktického používania aut, aká požiadavka je momentálne najdôležitejšia voči vedcom? Počuli sme niekoľko možností, čo sa vyvíja. Ktorý možno, že z tých problémov, ale možno, že ešte nejaký úplne iný je taký palčivý z hľadiska toho, aby tie autá fungovali naozaj dobre, alebo bezpečnejšie, alebo nejaký iný aspekt? Všetko to bolo spomenané, ja to nechcem opakovať. Informačné technológie, autonómne autá, bezpečnosť, podobne. V elektrických autách my sme už dnes podľa mňa tak ďaleko, že tie veci, ktoré musíme riešiť, sú teraz z veľkej časti také socioekonomické. Ako prímeť automobilky, aby vyrábali tie elektrické autá, ako zorganizovať výstavbu nejakých nabíjacích miest, ako znížiť cenu automobilu a tak ďalej. Nevravím, že netreba už nič skúmať, to určite nie, ale to, čo ja vidím ako teraz také tie, my už technológiu máme a treba ju dostať do života vo mnoho väčšej miere, ako je to doteraz. Samozrejme, popri tom sa bude zlepšovať, to je nezastaviteľný proces. Ak by som mal podať takú výzvu, že čo sa týka elektromobilov z tej vedeckého hľadiska, ja tam vidím veľmi zaujímavé prepojenie medzi elektrickým autom a energetikou. My sme nedávno spočítali, že keby v Európe bolo 5% elektrických aut, tak je to väčší zásobník elektrickej energie ako všetky existujúce prečerpávacie vodné nádrže v Nemecku. A ak by ich bolo 50, tak by to bol, a bol by to nejaký ekosystém, tak by to bol najväčší zásobník elektrickej energie pre všetkými ostatnými druhmi, ktoré tu máme. A tu práve vidím takú výzvu, ako tieto dve vlastnosti toho auta, čiže to tá transportná funkcia a nejakého funkcia uskladenia energie, ako ich zosúľadiť. Ako to, a pomocou informačných technológií, ako ich dať dokopy, tak aby sme zase mali ako celok efektívnejší systém. A aby sme napríklad potom mohli vyrábať viac energie z obnoviteľných zdrojov, lebo na to potrebujeme práve to uskladenie energie. Takže toto ja vidím ako taký technologicky zaujímavý challenge, ktorý asi na ne netreba základný výskum, tam už sme asi vieme ako na to, z veľkej časti, ale treba to ako keby zaplikovať a integrovať. Ale možno sa mylím. Ja si myslím, že tam práve treba základný výskum, ale nie v elektrotechnike ani chémii, ale v nejakých spoločenských vedách, pretože hlavné problémy v takomto komplexnejšom využití energetických systémov sú problémy spoločenské. Čiže dá sa povedať, že nie len tie systémy a všetko to, čo má fungovať, aby fungovalo, ale aj aby to fungovalo tak, aby ľudia mali pocit, že je to pre nich užitočné a chceli to využívať a neberali to ako niečo, čo im nanucujú. Ako sa to dá dosiahnuť? Takže je to síce zložitá otázka, nik z vás sa spoločenským vedám aktívne nevenuje, ale predsa len je to, asi je to otázka, či existuje taký veľký problém, ktorý by sa prezentovalo, že aha, tento problém to vyriešilo, alebo existuje nejaký natoľko zaujímavý, atraktívny aspekt tých zmien, že by to ľudí bavilo a povedali by si, že áno, to bude použiteľné. Čo je podľa vás pravdepodobnejšie? Ja iba rýchlo, my máme ako príklady už dneska, kde sa za posledné roky a 10 ročia došlo k veľkým takýmto zmenám a veľkej silnej adopcii rôznych nových technológií spoločnosti. Povedzme len informačné technológie, mobilné telefóny a tak ďalej. To zmenilo spoločnosť dramaticky a tiež to bol veľký zásah, taký socioekonomický. A keby som mal byť špecificky na elektrické auta, dneska sú už krajiny, napríklad Norsko, kde sa štvrtina aut predáva elektrických. A teraz neriešme tie otázky dotácia, nedotácia, ale tí ľudia vlastne dokázali tú technológiu prijať, dokázali sa s ňou žiť. Jasne, nie je to zo dňa na deň, ale dá sa to. Že ja si myslím, že tuto by som ja bol optimistický. Pokrok je vždycky taká veľakrát cesta, že pokus omyl.
niečo vyskúšam, nepodarí sa, urobím to inak. To takto veľakrát funguje a podľa mňa to bude aj v týchto socioekonomických otázkach a pôjde to dopredu. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme sa ešte pozrieť, či máme nejakú zaujímavú otázku z publika? Dávam na výber z dvoch otázok, ktorá sa vám bude páčiť viac. Prvá, ktorú má aktuálnym lídrom v alternatívnych pohonoch sú elektrické a hybridné autá. Existujú ešte iné alternatívy a aký je ich komerčný potenciál? A druhá otázka, z ktorej si môžete niekto vybrať je, aké kroky sa podľa vás musia spraviť v Bratislave v blízkej budúcnosti, aby sa čo najviac efektívnila doprava a prilákalo viac cestujúcich? Vyberte si. Ale tak budeme musieť, je to asi posledná otázka, ktorú budeme riešiť, hoci je to téma podľa mňa aj na volebné obdobie. Pán Komori? Tak ja som to asi trošku načal s tými spoločenskými aspektami. Ja si myslím, že v Bratislave tam jednoducho sa to zmení až vtedy, keď sa ľudia budú viac zaujímať o to, že kto sú ich poslanci, kto je starosta, kto je primátor, akým spôsobom primátor vyberá odborníkov na tie príslušné odbory magistrátu, ktoré dopravu majú riešiť, riadiť. A keď politici budú cítiť dostatočný tak verejnosti, tak si myslím, že aj v Bratislave tá doprava sa zlepšovať bude. Zrejme necítia. Takže čo ste tu na Bratislavčania, zaujímate sa viac o dopravu, pýtajte sa, sťažujte sa svojim poslancom a možno to, ja som presvedčený, že to časom prinesie nejaký užitok. Ja to zoberiem z iného hľadiska. Ja si myslím, že keby Bratislava dokázala lepšie riešiť svoje dopravné problémy, ako ich rieši doteraz a dlhé, dlhé roky, Bratislava zanedbáva tento problém. Pre mňa je to jeden neprehľadný systém, ktorý mi veľmi málo hovorí. Skrátka, tá organizácia je taká sa mi zdá dosť zvláštna. A myslím si ale, že keby to Bratislavčania dokázali zmeniť, samozrejme to chce investície a nemalé investície. Tam som videl električku, ktorá má možno 50 rokov. Išla, je to treba, aby bola bezbariérová, čo to chce peniaze. Ale keď to zorganizujú tak, aby sa im tie peniaze vrátili cez dobrú investíciu a dobré riešenia, dobrú organizáciu tej dopravy, tak ja si myslím, že to by sa Bratislave vrátilo tisíckrát. Bratislava by bola ďaleko krajším mestom pre život, keby toto dokázala vyriešiť. Myslím si, že tam je aj dosť priestoru pre využitie vašich inovatívnych poznatkov. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše veľmi zaujímavé názory. Podľa mňa aj také, že aj ste povedali, čo je zaujímavé v tom, čo robíte a že podľa mňa má to veľkú perspektívu, aby to bolo užitočné a zároveň ste sa dotkli aj takých oblastí, ktoré naozaj ľuďom komplikujú život a ak sa ich podali vyriešiť, bude to jednoduchšie. Ďakujem vám veľmi pekne a ďakujem aj vám za pozornosť a za zaujímavé otázky. Ďakujeme.